Takže čaute, vítam vás na mojom kanáli, volám sa Chrumka963 a budem sa predstavovať v let's playoch ako Chrumka. Toto je celkovo úplne prvé video na tomto kanáli a ide tu vlastne o to, že idem točiť let's playe na hru Minecraft, ktorú určite všetci poznáte. A budem to rozdeľovať do sérií. V jednej sérii bude možno približne tak 15, maximálne 20 dielov. No podľa toho, ako sa bude stavať, a pôjde vlastne o to v tejto prvej sérii, že budem sa snažiť stavať od úplných základov, proste nič nebudem mať načítované ani podobne. Takže budem stavať niekde nejaký dom a postupne budem robiť aj farmy a tak ďalej. Takže dúfam, že sa vám bude moja tvorba páčiť. A ak sa vám budú páčiť, tak môžete zanechať like. Som úplný začiatočník v tomto natáčaní, takže bol by som rád, keby ste do komentára vždycky napísali nejaké chyby vaše postrehnuté, alebo proste ak sa vám niečo páčilo, tak aj môžete napísať. A ak sa vám fakt tento kanál bude páčiť, tak môžete zanechať aj odber, poteší to. Takže vlastne toto je asi všetko, čo som chcel, takže zatiaľ čaute.